Tak sú dve možnosti. Bude to gitara alebo klavír. Jedno z tých dvoch. Hrá na klavír je náš host? Nie. Vidíš to? Ne. Hovoril som gitara. Ti, že gitara. Hrá náš ten host na gitare? Je to gitara. A stretli sme sa my niekedy už v živote? Stretli. A pesničky, ktoré hrá náš tajný host, hrajú sa v rádiách. Veľmi, áno. Poďme zistiť možno, že vek a žáner. Žáner. Je to mainstream, alebo teda je pop? Je to, áno, popik. Ja som mal cítiak, či to nie je Tomáš Klus. A ja si rozmýšľam. Dalo by sa s tým rozprávať, jak sa hovorí po našemu, lebo tak sa oni rozprávajú v Slezsku? S týmto našim hosťom nie. Nie, nie, tak to nie je Tomáš Klus Marian. Potom. Skúsim tipnúť vek. Má to zmysel? Má. Určite, jasne, že má. Určite, len je to nepríjemné. No. Ja viem. Keby ste mohli ísť na chvíľočku do šatne. Je to veková kategória Miša Hudáka? 54 mám. Bližšie má k Mišovi ako k tebe. Tak ty ho uhádni. Z ktorej strany? Byš. Teraz rozmýšľam, z ktorej strany. Dobre. A tá kapela, ktorú mali predtým, tá bola veľmi slávna. Bola, áno. Obytom sa správne, že žiadni bratia. Dobre sa pýtaš. Myslel si koho? Nadvedúcov? Počkajte. Áno. A Dalibor tu bol. Áno. Toto je ten moment, o ktorom som hovoril, že keď nevedia, sú trošičku nervózni. A potom možno to príde. Ale bol tu už Dalibor Janda? Bol tu? Janda bol. Výborne. Dobre, jeho pesničky. Poznáme. Poznáme. A jeden taký názov, keby si dal. Názov jednej piesne. A ja to skúsim. Je aj herec? To je dobrá otázka, no? Trošku áno, hej. Je tam presah, hej? Trochu áno. Keď príde nad ránom domov. Aha. Počkaj. Keď prídem nad ránom domov. Som tak počkaj, trochu herec. Čiže skús sa spýtať, že či aj niekto z ich rodiny ešte tiež nie je hudobník alebo a koho hudobníčka. Koho máš na mysli? No, Petra Jandu napríklad. Ale to by sme asi poznali. Olympik všetci, nie? Kapelu. No tak ale možno ale už medzi nemá, tým... Ale nemá novú kapelu Olympik. Veď Olympik bol a teraz má nejakých nových kamarátov. Nie, možno. To snad nie. Tak Olympik je Olympik stále, nie? Tak ale možno má aj takých na menšie výlety. Ako by som to povedala. Že s kachonom, ale malé komba. Tak, Zuzka, ono... S týmto našim umelcom je to tak, že tým, že sa vie doprovodiť na gitaru, tak ak moc... je nižší rozpočet, príde sám. Aha, chápem. Nie, to nebude. Alebo pošle nebude, iba gitaru. Nie, to Petr Janda nebude. Počkaj, ale... Môj otcino inak raz tým, že teda bol manažer, tak raz dostal požiadavku mailom, že by chceli vystúpenie Janky Kirchner a s kapelou a že majú na to 60 eur. A môj otec im odpísal, výborne, posílam vám bubeníka. takže či to nie je nejako takto? Tak ale to... mne sa raz páčilo, Mišo moderoval si nejakú akciu a chlapík tam bol iba na USB kľúč a Mišo hovorí, dámy a páni, ešte včera bol v USA, už dnes večer je v USB. Je vysoký? Čo je vysoký? Vysoký je 1,78 m, začíname. Je vysoký. Dobre, máme vlasy. Tmavej, bolo. Je tmavej. Bolo. Bejvavalo? Bejvavalo. Ale ešte tam náznak je. Prešedivelý. Áno aj. Takže je prešedivelý? Áno. Pekla, neblbnite. Akože tak si ho predstavujte teraz. Má šedivé vlasy, je vysoký. Kluny. Má gitaru. Dobre, Janek, je, tento Ledecký. Ježiš, čo? Čože? Počkaj, že či sme spolu hrali niekedy na gitarách aj s Miškom Kovalčíkom, či sme hrali, že do rána Crosby, Stills, Nash and Young. Či je to jeho obľúbená kapela? Či je jeho dcera, slavná športovkyňa, sa spýtaj. Áno, či je to jeho obľúbená kapela? Tak ale po jednom. Hral v skupine Gentour. Áno. No? Už som išiel. Marian. Mal si to vtedy hovoriť. Hej, teraz. A teraz všetci ste mudrí. A toto je ten moment, o ktorom som hovoril tiež na začiatku. Potom nám prepne a už si prepíte aj vy. Že sa úplne mení nálada. Ja som bol malé dieťa, keď Janek Ledecký bol u nás na návšteve v Humenom. No a vieš, čo je pointa? Že on stále vyzerá tak, jak vtedy, keď ty si bol malé dieťa. A ty už vyzerá, že vidno, že nie si malé dieťa. Ale keď máš škrabošku, ako vieš, ako vyzerá? Poďme, lebo mne už to vtlačí v oči. Janek Ledecký. Je to tam. Janek. Keď ste začínali otázku, či aj niekto z jeho rodiny, som čakal, že povie takisto slávny a populárny v Čechách, tak by sme sa bavili o Ester, o dcere, ktorá samozrejme, že je dvojnásobná olympijská víťazka. Troj dokonca. Žije tým stále Česko? Týmto úspechom obrovským? Super v Čechy. Povedz, Janek, príhodu z taxika, kde si to bol v Koreji alebo kde? Ne, no to je příklad takový jako rodinný synergie. A když v Pyeongchangu Ester vyhrála tu druhou zlatou, první byla teda na lyžích Super G a druhá byla na snowboardu, tak ji vezli na vyhlášení
nějakém vanu, prostě nějaký dodávce a měli tam puštěnou v tom takovou tu malou televizi nějaký hudební kanál. A tak. A tam skoro okolností byl nějaký jako pořad o muzikálech a prostě najednou tam korejský hrobník a korejský Horácio a korejský Hamlet tam dohromady zpívají písničku Celý život kopusy hrob korejský. Jo. A Ester si to na zadním sedadle začne k tomu jako broukat. A on se jako otočí a říká, ty to znáš. On říká, a ten řidič říká, já už vím, to napsal někdo od nich. A Ester říká, to je od nás. No. To je otec. To je od nás. Ona říká, od nás mám, ne vtipná. Jeden čas to tak bývalo, že ty český moderátory rozhlasoví boli v některých médiách taký sladučky, taký rozvláčný. A uvádzal Jankovou pesničku a hovorí, teď vám zahrám hezkou písničku, která se jmenuje Hezká, hezká a ještě jednou hezká. To si hovorím, že toto nebolo zlé. Vlado, moderátori český možno boli sladučky, ale dnes máš ružovka z tú košelu, ty. A hlavne nechceli by sme počuť niečo od Janka teraz, ako keby som tam prišiel. Čo máš nové v živote? Co máš nové v živote? Mám premiéru novýho muzikálu v Praze. Prosím ťa, keď my sme hovorili o tom, že Žentour to bola známa kapela nielen na Slovensku, v Čechách, ale inde. Ta nová kapela sa ako volá, keď si hovoril, že tuto nepoznáte až tak veľmi? No, tomu sa říká ako JL Band, akože Janek Ledecký a Band. Áno. To je, jak my sme, že Vládko a Herci. Nie, u nás sú zase kapely, ktoré sa volajú napríklad, že DPH. Áno. Dopríde hra. Aha, takhle. K tomu muzikálu, Janek, prosím ťa, je to autorský muzikál, alebo tam aj budeš hrať a spieť? Je to autorský, ja som to teda napsal celý a ešte som to režíroval. Přijde to i na Slovensko? Já doufám, že s tím tady jako vycestujeme a uděláme tady nějaký... A zas potom někde do Číny, do Koreji. Tohle asi... Nech mají taxikáry, čo počívají. Ne, tohle to. Já myslím, že tohle je jakový hodně jako národní, ale vám se to bude líbit. Budeme se na to velmi těšit. A i na tvoje další pesničky, Janek Ledecký. Děkujeme vám velmi pěkně. Naozaj si veľmi ceníme, že nás sledujete. Urobte tak aj na budúce. My to s radosťou budeme vysielať pre vás. Všetko dobré. Vieš, ako poznáš vegetariána v reštaurácii? Ako? Povie ti o tom. A keď si mladší ako nevesta, tak si tiež starejšia? Jasne. Či si mladšejšia? Mišo je najväčší lyžiar. Mišo je milovník zimy. Ty si ako vyslovene lyžiarsky typ. Vyložené. Aj Bobby a tak? Hej, ale malý Bobby. To Liga Lego. Liga Lego. Bobby Liga Lego. Že jaký rozdiel medzi lavínovým a protidrogovým psom? To ste počuli? Jasné. Takže lavínový hľada lyžiarov a protidrogový snowboardistov. Jasné.